Dobrý deň. V tomto videu si ukážeme tento malý bezdrôtový reproduktor Xiaomi. Na krabičke sa môžeme dočítať, že je napríklad vodeodolný a prachuodolný, má odolnosť IP67. Takisto podporuje funkciu spojenia dvoch reproduktorov takýchto do stereo sústavy. Reproduktor má výkon 4 W, batéria má 2000 mAh a výrobca udáva až 10 hodín prehrávania na 60% hlasitosti. Takže v balení sa nachádza návod na použitie, USB-C kábel a samotný repráčik. Repráčik má pogumované telo a vrch repráku je z látky. Na hornej strane vidíme pútko pre zavesenie a port USB-C na nabíjanie repráku. Takisto s takouto záslepkou. Ako vidíme, reproduktor na tele zanecháva takéto otlačky prstov. Reproduktor sa zapína na spodnej strane. Vyskúšame si ako hra. Začínať budem na polovičnej hlasitosti iPadu a potom ju budem zvyšovať. Repráčik si takisto porovnáme aj s malým repráčikom z IKEA. Teraz sme na polovičnej hlasitosti iPadu. A idem ju zvyšovať. Been all around the globe trying to protect your soul. Teraz sme na najvyššej hlasitosti iPadu. We will fly above the sky. We are heroes tonight. A teraz sme zase na polovičnej hlasitosti z iPadu. Takže toto je polovičná hlasitosť z iPadu. A postupne ju zvýšujem na najvyššiu. A sme opäť na polovičnej hlasitosti. Ďakujem za dopozeranie tohto videa.